Dobre, poď ty. Počkaj, a môžeš ma kryť? Má to jako v Afganistáne tu na. Hej! Ja nahrávam, hej, vzadu, takže... Tie guličky nemali vole končiť. Au! To je bomba toto. Oh, shit! Majú tam... Zásah! Utekaj sem majú, týmto smerom. Dlho si odolávam. Hej! Hej, práve to nahrávam, ty chuju! Nevidíš, že nemám vestu? Kurva, nevidíš, že ti bol tvojej dole. Majo, kurník! Bacha, je to. Poď, budeš ako nahrada. Veď nemám vestu a oni príde po mňa ako... Ja po ňom, ale nemám vestu. Mož, ja nahrávam, idem von. Nie, že bude po mňu vlákto strieľať. Nahrávam. Ježišmária. Nahrávam. Ale tu nám už sa nehrá, v tejto časti sa nevidí. Dobre. A vyčistíme všetko. Čo je? Musíte narátať... 9 hráčov musí byť. Neviem, či to bolo, kto sleduje. Choďte na stanovisko pozrieť. Poď, Rasty. Majo! A ty nevieš, že keď je kamera alebo zbraň a ty aj po mne strieľaš? Počujem, ja som to videl, aby si v kamere...